partneri Juraj Šoko Tabaček. Ja všetkým ženám by som ho dopriela aj doma. A Jana Labajová. To vraj sa nikdy nehádate. Toto, čo ste počuli, je môj názor a teraz si vypočujte môj názor. Majú doma veselo. Počúvaj ma, blondinečka. Ja ti poviem, čo je fér. Hovedo, nedajte sa. Vtipy o učiteľoch a športovcoch. Ja nechápem, jak môže niekto v biatlone skončiť druhý. Však má pušku. V hudobno-zábavnej show Vtip za stovku. V piatok o 20:40 na Jojke.